Príjemné popoludne. Vítajte a dovolte mi, aby som ešte raz Dana privítal medzi nami po dvoch rokoch, kedy si sa tu neobjavil. Vtedy, ako tu už zaznelo, bolo čítanie z komiksu Rudo, ale ty si sa medzi tým priblížil o niečo bližšie k tomu veľkému snu každého autora, a to je mať vlastnú knihu. A priblížil si sa k nej tak trošku, na teraz pri ruskej klasike iba, pardon za to slovo, iba ako zostavovateľ a prekladateľ. Možno iba veľmi skrátke, ruská klasika je antológia poviedok, ktorú Daniel zostavil a preložil. A možno na také pozadie by som sa opýtal priamo jeho. Takže Daniel, kedy si sa ty poprvýkrát stretol s ruskou klasikou? Tak ja som naozaj sa pustil do toho prekladania ruskej klasiky, čiže to je fejková ruská klasika, ktorú píšu spisovatelia, žoldáci literárni na schvál v Číne, kde je to lacnejšie ako v Rusku. A ja som sa k tomu dostal náhodou a bol som akurát v takej trochu fáze svojho života, že som hľadal cestu, kam sa ešte posunúť, lebo v tej mojej domovskej oblasti v tom divadle už nie je kam veľmi. A preto som sa rozhodol, že budem prekladateľom, lebo aj viacerí moji kolegovia mi hovorili, že sa podobám trochu na Zoru Jasenskú. Teda zacítil som tú príležitosť a pustil som sa do umeleckého prekladu a zlomil som to, ja si myslím, veľmi rýchlo, taký ten môj handicap jazykový, lebo samozrejme po rusky neviem ani zaťať, ale potom som zistil, že existuje Google prekladáč a že tam naozaj pomerne ako jednoduchými klávesami s krátkami CTRL-C a CTRL-V sa dá dospieť k prekladu, ktorý som trochu potom učesal a vyšla táto kniha. Je skvelé vedieť, že sú tu prekladatelia, pre ktorých neznalosť jazyka nie je prekážkou. No, takto. Mne potom vysvetlili, naozaj to som už viackrát hovoril, že rozdiel medzi prekladom a umeleckým prekladom. Viete, keď poznáte jazyk, to nie je umenie preložiť niečo. A skutočné umenie je naozaj, keď neviete ani zaťať. Ja rusky viem dve slova, da a net, a to ostatné som si to tak ako si z kontextu vlastne vyvodil. Takže to tak, no. No, myslím, že dnes ťa môžeme bez pochyby označiť za jedného z najväčších znalcov ružitiny, a teda aj ruskej klasiky. No, ja si myslím, že pokojne. No. Hoci istý Jan Strasser je dôležité, aby si ho ľudia nemýlili s menovcom podobného mena, je trošku ešte blízko k tejto mete. Vy ste sa stretli v úvode, Jan Strasser bol takisto na začiatku tejto knihy. Ako prebiehalo to vaše stretnutie? Tak to naše stretnutie, na čo si sa pýtal? Na Jana Strassera. Ja som už teraz taký... Ktorý napísal predslov k tej knihe. Áno, tak... To som ani... Ja som sa na také tie veci potom redakčné, to ste mali vy vo svojej režii, ja som sa vlastne naozaj len na ten finančný efekt tej knihy akože zameral, lebo vy ste vlastne... To treba priznať, išli vlastne tiež kvôli finančnému zisku do tej knihy, lebo ste si povedali, že je to kniha, ktorá sa tvári ako pravda, je to úplný výmysel a má to niečo spoločné s Ruskom, čiže čitateľská základňa na Slovensku je masová tomu. A ja vlastne to chcem aj premostiť k tomu, čo budete teraz vlastne počuť. Totiž to vy nebudete teraz počuť čítanie poviedok, ale ja sa naozaj vždy snažím, aby som... keď sa k niečomu dostanem, čo najviac z toho vytrieskal, a najskôr som chcel urobiť taký merchandising trochu tomu, že my sme predávali plyšových Čechovov a že by sa to distribuovalo, ja sám som a sa pokusil urobiť, čak to vieš, taký prototyp plyšového Čechova, a vlastne som len zistil, že moje schopnosti šiť na stroje majú svoje limity, na stroji majú svoje limity.
Tak nakoniec som sa rozhodol, že z týchto poviedok urobím divadelnú hru, ktorá mala premiéru v Davidskom divadle pred rokom. To je fakt. Prvý, odkedy sme začali hovoriť. A z tej hry sme vlastne vybrali a keď sme zistili, že to vlastne nemôžeme len tak vybrať, tak aj prepísali vlastne tri obrazy, ktoré ráno sme to stopovali, majú 40 minút a tie vám prečítame nie v inscenovanom čítaní, lebo to nevie mať nejaký scenický tvar, ale urobíme vlastne takú čítačku ako v divadle, nejakú poslednú. A nebudeme to robiť my dvaja, ale ja som našiel ľudí, ktorí majú veľmi slabú, potlačenú osobnosť, že sa mi dali na to nahovoriť. Oni možno tam v zákulisí hovoria, ale to je o tom mojom vyjednávaní niečo iné, ale ja by som to rozhodne nejak značil ako vydieranie, ale ja som rád, že teda mi pomôžu čítať dnes herec Tomáš Turek, Juan Hendrich, Adriáli Bull a Zuzka Fialová. Dano Majlín, ktorý zostavil a preložil ruskú klasiku Ukrasu, kus z nej teda nechcú prečítame. Ja zostanem na pohody. Kde sedí Solženicin? Ja si zoberám tento. Ja som si našiel, aj keď ja zle čítam, tak našiel som si predsa len nejaký priestor na to, čo mám najradšej, a to je svoja seba prezentácia a budem čítať scenické poznámky. Takže je to úryvok z divadelnej hry, ktorá sa volá Vzkriesenie. Je napísané na základe motívov poviedok ruskej klasiky. Obraz prvý. Neskoré popoludnie. Redakcia literárneho časopisu Mierom na 4. poschodí kancelárskej budovy v centre Petrohradu. Šéfredaktorka Larisa Dmitrievna dáva pripomienky spisovateľovi Arkadiovi Stepaničovi, ktorý apaticky sedí na pohovke. Aby ste ma zle nechápali, Arkadi Stepanovič, ja nehovorím, že je to celé zle. V tom rukopise je niekoľko nie celkom zlých pasáží. Sú napísané živo a majú aj zaujímavú psychológiu. Samozrejme v rámci žánru. Napríklad tá pasáž, keď príde Veveričiak Skočko za myškou Hryskou a urobia si spolu preteky na kolobežkách. To patrí skutočne k tomu najlepšiemu, čo ste doteraz napísali. Ale od tretej kapitoly nadobúda vaše rozprávanie temné. Povedala by som, že miestami až trochu nihilistické tóny. Čo si v literatúre pre deti a mládež nemôžeme dovoliť. Čo je to s vami? Keď sa na vás pozerám, pôsobíte na mňa deprimujúcim dojmom. Máte nejaké problémy? Momentálne tak na vás môžem pôsobiť aj preto, lebo som totálne ožratý. Ale inak máte pravdu. Som deprimovaný. Z čoho ste deprimovaný? Mám 50 rokov a píšem o zasraných veveričkách. Zase sami budete vyhrážať samovraždou, ak vám nevydám váš román? Pomohlo by to? Nie. Ten román je taký depresívny, že som si po ňom musela čítať Kafku, aby som si zdvihla náladu. Myslel som si. Áno. A keby som sa naozaj zabil, vydali by ste môj román aspoň posmrtne? Nie. Prečo nie? Mŕtvi autori sa predávajú dobre. Vám by nepomohlo, ani keby ste boli mŕtvi. Mne nechcete vydať jeden mizerný román, ale Levovi Lvovičovi ste ich vydali 6.
kedy to ten chlap do čerta stíhal písať. Viete, čo stromov sa už musel vyrúbať za tie jeho zlátaniny? Greenpeace by sa mu mal priviazať k rukám reťazmi. Tak ja tomu nerozumiem. Prečo ho vydávate? Čo je na ňom také výnimočné? Spávate spolu? Vypadnite. Ste naozaj ožratí. Keby som sa dokázal sám postaviť, už dávno by som tresol dverami. Alebo si myslíte, že ma baví počúvať to vaše kotkodákanie? Čo, keby ste ma tu nechali vyspať a ja už potom odídem sám? Na tej pohovke sedel Solženicín! Nemáme ju tu na to, aby sa mali kde vyspať ožraní. Vojde Gennadij Samsonov, redaktor vo vydavateľstve. Dobre, že idete, Genia. Potrebujem vyhodiť toto individuum. Čo ste urobili Levovi Lvovičovi? Ja? Viete, v akom je stave? Nie. Je opitý. On? No veď práve, a nie len to opakuje, že sa zabije. Jeho prvý dobrý nápad. Vymlčte. To sú len reči. Človek, ktorý si nevie zaviazať šnúrky na topánkach, sa predsa nemôže obesiť. Nezľahčujte to. Ešte pred mesiacom mi slúbil nový román. 2 týždne mi nedvíha telefón, dnes ho stretnem na pohrebe Ivana Dmitriča Bezprizorného a je celkom na mol. Vyplazuje jazyk na popa. Zrazu vstane a tacká sa k bráne cintorína. Pýtam sa ho, kam ide. Neodpovedá. Mal vydúte vrecká, pýtam sa ho, čo tam má. Blabotal čosi o milosrdnej žule. Vyvráti mu vrecká. Viete, čo tam bolo? Kamene. Chcel sa z pohrebu vybrať rovno k neve a tam sa utopiť. Prefliaskal som ho, hlavu som mu strčil pod vodu, kým trochu nevytriezvel. Pýtal som sa ho, čo sa stalo, že nepíše. Nechcel nič povedať. Musel som do neho naliať 2 vodky, kým sa mu rozviazal jazyk. Nič mi na to nepoviete? Čo mám na to povedať? Čo ste s ním mali? To sú moje súkromné veci, nebudem ich preberať na verejnosti. Kvôli mne sa neobmedzujte. Som namol, zajtra si nebudem nič pamätať, poznám sa. Vymlčte! Ak jeho doterajší stav nejako súvi... Ak jeho terajší stav nejako súvisí s tým, že mi pred 2 týždňami vyznal lásku a ja som ho odmietla, tak áno, možno za to môžem ja. Takže je to pravda, Larisa Dmitrievna, vy ste... Ako prosím? Prečo ste to urobili? Pretože čestná žena nemôže urobiť inak, ak miluje niekoho iného. Kurba! Leon Lvovič je najlepší ruský spisovateľ. Nezmysel. A vy mlčte. On tvorí skutočné hodnoty a vy ho odmietnete kvôli nejakému Niemandovi. Človek, ktorého milujem, nie je Niemand Gennadij. Pozrite sa, nechápem, ako sa mohol najlepší ruský spisovateľ, vymlčte, zamilovať do takej tuctovej, primitívnej a vonkoncom nepoetickej ženy, ako ste vy. Ja osobne by som si to s vami nerozdal, ani keby od toho závisel život mojej matky. Viem, že takéto veci sa ženám nehovoria, viem, že je to neslušné, viem, že také niečo by povedal len hulvát, ale je to tak. Bože môj, vy si v tej vašej maličkej, sprostučkej hlavičke vôbec neuvedomujete, čo ste spôsobili? Nechal som Leva na lavičke pred redakciou, teraz za ním pôjdem, privediem ho sem a nech vás Boh chráni, ak nebudete predstierať, že ho milujete. Ak bude chcieť, aby ste sa za ňoho vydali, prikývnete. Ak bude chcieť, aby ste mu rozumiem. Porodili 7 detí, prikývnete. Ak bude chcieť, aby... Ja rozumiem. Urobíte to? Chcete, aby som to urobila? Samozrejme, celý čas predsa hovorím len o tom. Ak mi to rozkážete vy, urobím to. Ale musíte mi to rozkázať vy. Gennadij Samsonov odíde. Arkadij Stepanovič vytiahne z nutorného vrecka svojho saka ploskačku, chce sa napiť, ale najskôr ponúkne posunkom Larise Dmitrievne. Nechcem! Vy to urobíte však. Čo? Budete predstierať, že ho milujete? Toho netalentovaného Kašpara len preto, že vám to Gennadij rozkáže. Však nemusíte nič hovoriť, vidím to na vás. Vy ho milujete. Koho? Geniu, predsa. Nebojte sa, mne to môžete povedať. Zajtra si aj tak nebudem nič pamätať. Vidieť to? Nemôžete predstierať, že niekoho milujete, keď ho nemilujete. A ak niekoho milujete, nemôžete pred ním svoju lásku skrývať. Musíte žiť v pravde. Vojde Gennadij Samsonov, vedie Leva Lvoviča. Lev Lvovič je bledý, pod očami má kruhy, trochu sa tacká. Keď vojde, hanbí sa pozrieť Larise Dmitrievne do očí. Gennadij Samsonov mi povedal pár slov. Neboli to pekné slová. Trochu ma zranili. Neverím, že Gennadij Samsonov môže byť taký hulvát, aby to mal z vlastnej hlavy.
Myslím si, že keď hovoril, len vás citoval. Viem, že ste ješitný a že vás moje odmietnutie zranilo. Bohužiaľ, ani dnes pre vás nemám inú odpoveď. Môžem len zopakovať to, čo som povedala pred 2 týždňami. Viem, že ste veľký spisovateľ, ale nemilujem vás. Ste mi celkom ľahostajný. Larisa odíde do vedľajšej kancelárie, za ňou uteká zaskočený Gennadij. Leo Lvovič stojí nešťastný uprostred kancelárie. Pozerá sa meravo pred seba. Leo Lvovič si unavene sadne na gauč vedľa Arkadia Stepanoviča. Prepáčte, aj vy ste tu? Nevšimol som si vás. Samozrejme. Nevšímate si ma posledných 10 rokov. Prečo by ste si ma mali všimnúť akurát dnes? Neviem, čo tu tak smrdí? Neviem, či vy alebo ja. Myslím, že každý svojim dielom. A vy toto mávate tiež so ženami? Však. Kedy ste si vyšli naposledy s nejakou ženou? Pred rokom. A kto to bol? Moja zubárka. A prečo práve zubárka? Tá žena mi už spôsobila toľko bolesti, že som dúfal, že nejaké to citové týranie vo vzťahu si už ani nevšimnem. Ako to dopadlo? Čo vy ste chlastali, alebo čo je toto za otázku? Samozrejme, že to bola totálna katastrofa. Zobral som ju do kina na film od Končalovského. Ináč bol to úžasný film. Prevrátil na ruby všetky jej hodnoty. Spochybnil existenciu Boha, položil otázky nad jej sexualitu, zrelativizoval pravdu ako takú. A na konci filmu bola rada, že je zostala aspoň jedna istota. Toto vraj bolo naposledy, čo so mnou niekam šla. No, pre ženy krása nikdy nebola rozhodujúca. Čo to zase trepete? Samozrejme, že krása je vždy rozhodujúca. Choďte na púť a kúpte si ikonu Krista. Na všetkých má Kristus vyšportovanú postavu. Skúste tam predávať obrázy Krista s plešinou alebo s tvárou poďobanou od kiahne. A ukameňujú vás ako bohorúvača. Prečo by Kristus nemohol mať tvár poďobanú od kiahne? Umenšilo by to nejako jeho obeť? Boli by jeho utrpenie a láska menšie, ale nie. U nás aj Boh musí vyzerať ako sex symbol, aby sme ho dokázali akceptovať. Ak naša civilizácia nie je schopná odpustiť škaredosť Bohu, ktorý sa za ňu obetoval a vydubil jej spasenie, prečo by mala škaredosť odpustiť mne, ktorý som pre ňu neurobil nič? Podľa mňa máte zmysel pre humor. To sa, že nám páči. Aký zmysel pre humor? Keby ženy vyberali mužov podľa zmyslu pre humor, väčšina z nás by tu nebola. Alebo vám pripadá váš otec ako nejaký komik? Nie. No tak vidíte. A predsa pred ním vaša matka rozťahla nohy, minimálne raz. Ako môže niekto ako vy písať knihy, však neviete nič o živote? No ja už nikdy nič nenapíšem. Koniec. Dnes som to pochopil. V živote neexistujú príbehy. Akože neexistujú? Možno existujú, ale ich obsah je banálny. Rozdiel medzi reálnym životom a príbehom je asi taký, ako medzi reálnym sexom a pornom. Videli ste už niekedy porno? Ale so ženou ste to už niekedy robili, nie? V porne aj vo vašej spálne, alebo dobre, aby som sa priblížil vašim reáliám, v kríkoch za benzínovou pumpou ide v podstate o to isté, ale ak začnete svoj vlastný sexuálny život posudzovať kritériami z porna, zbytočne si tým komplikujete život. Nikdy to netrvá tak dlho. A žena nikdy nie je nadšením celá bez seba z každej polohy. A pri písaní je o to isté. Robíte porno zo života. Banálnym, nudným a ubíjajúcim udalostiam každodenného života pripisujete zaujímavosť. A potom ľudia čakajú, že ich život bude rovnako zaujímavý a hlboký. To je celé. Ale toto ja vravím už 20 rokov. Ako spisovateľ nemám veľmi na výber. Buď budem ľuďom klamať, alebo napíšem pravdu a označia ma za cynika. Prečo po mne opakujete? Vy ste mali svoj úspech a ja svoj nihilizmus. Chcel som napísať príbeh o láske, ale láska je len citové porno. To nie je fér, nemôžete mať všetko. V reálnom živote sa dvaja opijú, vyspia sa spolu, chvíľu to spolu ťahajú, aby neboli sami. Raz si nedajú pozor, ona otehotnie, zoberú sa, sú spolu, boli deťom, občas sa pohádajú, neskôr sa určite znenávidia, potom si na seba zvyknú a nakoniec zomrú.
spisovateľ z toho urobí príbeh veľkej lásky. To je emocionálne porno, kde sa všetko neznesiteľné preháňa. Prestaňte predstierať nihilizmus. K nihilizmu sa musíte rokmi prechlastať ako ja. Vám tá jedna žena košom a hneď si myslíte, že všetko je na hovno. Mne ich dalo košom stovky. Ja som nikdy nezažil veľkú lásku. Písal som o nej, ale nezažil som ju. Bol som ako trigolín z čajky. Teraz som si konečne myslel, že takú lásku zažijem. A nič? Nič? Ak som ju nezažil ja, tak potom kto? Z kancelárie vyjde Larisa Dmitrievna, oči má červené, zdá sa, že plakala. Za ňou prichádza nervózny Gennadij Samsonov. Vy ste plakali, Larisa Dmitrievna? Nie. Neklám, že máte červené oči. Trápi vás niečo? Nie. Nie, nie, ju nič netrápi. Najslavnejší ruský spisovateľ nepíše a ju to netrápi. Prečo ho nemilujete? Veď je to krásny muž. To ste tak blbá, alebo ste frigidná. Nekričte na mňa, Gennadij, prosím. To kvôli nemu ste plakali, Larisa. Urobil vám niečo? Možno som trochu zvyšil hlas, ale to len kvôli vám, Leu. Že vraj miluje niekoho iného. Ja nie som hrubý človek. Ak som na vás kričal, tak len preto, lebo som sám nešťastný. Dokážete pochopiť, aký som nešťastný? Leu tvorí niečo, čo tu ostane na veky. Čo si budú ľudia čítať dávno potom, ako z vašej lásky k tomu druhému neostane nič. Rozplynie sa ešte za vášho života. O 20 rokov sa budete sama seba pýtať, ako je možné, že ste niekedy milovali toho človeka. Jediné, čo tu ostane, sú myšlienky a krása. Vy môžete pomôcť stvoriť niečo večné, tak prečo dávate prednosť chvíľkovému ošialu k niekomu, kto si to vôbec nezaslúži? Čo na tom chlapovi vidíte, Larisa? A prestaňte na mňa robiť tie ksichty a povedzte mi, čím si vás tak získal. Prečo mlčíte? Čo sa tak na mňa pozeráte, čo máte niečo so štítnou žľazou, alebo čo? Neviete, čo je? To nie je možné. Čo? To nemôže byť pravda. To nie je láska, Larisa, to je súcit. Človek predsa nemôže milovať niekoho, ako je Gennadij. Vy milujete mňa? Čo vám napadlo? To sa pýtam aj ja. Však čo môžete od nej čakať? Mne nechcela vydať román. Tá žena vôbec nemá vkus. Už to vidíte aj vy. Počkajte, vy ma milujete? Áno. Zbláznili ste sa? Prečo? Neviem. A to sa vám ako stalo? Neviem. Ja celé týždne som vás sledovala, ako robíte korektúry. Zabúdali ste pritom jesť. Zabúdali ste na seba a na čas. Nikdy som nevidela nikoho tak oduševnelého. Sedeli ste nad korektúrami a boli ste pritom celý prežiarený duchom. Potom kniha vyšla Levovi, všetci potriasali rukou, potľapkávali ho po pleci a vy ste tam len tak stáli a usmievali sa. Všetky jeho knihy sú na smiech. Vymlčte. Ľudia nedržia tak nežne vlastné dieťa, ako ste vy držali tú knihu. A ja som prvýkrát v živote videla nesebeckého človeka. Človeka, ktorý sa vie obetovať pre vec a je úplne oddaný vlastnej myšlienke. Zamilovala som sa. Kurva, to je situácia. Áno. Kam idete? Preč? A tu ste tak zošalili kvôli nej? Povedzte mi, čo je na nej také minimučné, veď tá žena nemá vkus. Sa pozrite na jej sveter. Viete, ja mám rád jej sveter, pretože ho má ráda ona. Vás to nedojíma, Larisa Dmitrievna. Bohužiaľ. No počkajte, ale najviac zo všetkého sa jej predsa páčim ja. Áno. Ak milujete všetko, čo miluje Larisa, najviac zo všetkého, potom musíte milovať mňa. Čo tým chcete povedať? Že som vám k dispozícii. Ja viete, že som si to o vás aj myslel. Čo? Že ste na chlapcov. A na to ste ako prišli? No ja vidím, že ste na chlapcov. Práve ste mi ponúkli súlo. Ale vymlčte. To je vidno, ste na chlapcov. Vymlčte, ja som mu neponúkal svoje telo, ale svoju lásku. To sú dve rozdielne veci. Ale prosím, ak ju potrebujete vyjadriť aj telesne, viem sa vám prispôsobiť. Pardon, mne? Gennadij, nechraste sa, prosím, ale už aj mne to napadlo.
Poznáme sa niekoľko rokov. Vám sa nezdá čudné, že ste za ten čas neprijavili sebemenší záujem o ženy? No a? Nikdy som neprijavil sebemenší záujem ani o mužov. Podľa vašej logiky by to malo znamenať, že som latentný heterosexuál. Mňa skrátka city nezaujímajú. Je mi vás tak ľúto. Prečo? Nikdy ste nespoznali skutočnú lásku. Poznal som tú najväčšiu lásku. Lásku k literatúre. Ale to predsa nemôžete porovnávať s láskou k žene. Áno, máte pravdu. Ja milujem literatúru tak, že by som sa kvôli nej nechal vytrtkať chlapom. Spali by ste vy s chlapom kvôli Larise Dmitrievne? Samozrejme, že nie. No tak vidíte, a pritom tvrdíte, že ju milujete. Vy ste zošalovi. Vy ste regulárny blázon. Nemôžete žiť len pre literatúru. Odpovedzte mi na jednu otázku, Leo Lvovič. Ale pravdu. Počuli ste už nejakú skutočnú ženu hovoriť o láske tak, ako o nej hovorí Tatiana Voneginovi? Nie. No. A nie. Za to ma stovky žien šli utírať na smrť tými svojimi banalitami o dekoratívnych dečkách do obývačky. Povedali ste, že som blázon, pretože milujem viac Tatianu Zonegina, než skutočné ženy. A pritom ste práve sami priznali, že je oveľa duchaplnejšia, než akákoľvek žena, ktorú ste kedy stretli. Larisa Dmitrievna je dosť duchaplná. A ozaj, miluje človeka, ktorého ste pred chvíľou sami označili za blázna. To o jej duchaplnosti veľmi nesvedčí. Celý život je smiešný a banálny. S literatúrou sa život nedá porovnať. Vy sám ste napríklad v spoločnosti zúfal otravný človek. Prečo si myslíte, že vás Larisa Dmitrievna nemiluje? Lebo ste neznesiteľní, stále hovoríte len o sebe, ste manichérni a hoci máte celú zbierku cien, závidíte ostatným aj ten najmenší úspech. Až kým nezačnete písať. To jediné, čo sa na vás dá milovať, je vaša literatúra. Ak potrebujete kvôli inšpirácii lásku, musíte sa uspokojiť s tou mojou, s láskou čitateľa. Dajte zo mňa dole tie babuče! Larisa, ano. Ak ma milujete, vyspite sa s ním. A budete ma potom milovať? Áno. Prečo klamete? Pretože milujem literatúru tak, že kvôli nej dokážem aj klamať. Kam idete? Ale do tlačiarne. Musím byť na chvíľu sám s knihami, lebo sa z vás zbláznim. Odíde. Zdá sa, že sa vám v edičnom pláne uvoľnilo miesto. Vy mlčte! Láska neexistuje. To je len v mešťanskej spoločnosti obklopovali vzťah muža a ženy. Sentimentálne cirkusy, ktoré sa interpretovali ako láska. Ale dnes je každý príbeh o láske úplne nezmyselný. Zrazu mu zazvoní telefón. Zdvihne ho. Počujeme v telefóne akýsi hlas, ženský. Jednotlivé slova však nedokážeme rozpoznať. Telefonát veľmi rýchlo skončí bez toho, aby Arkadi stihol akokoľvek zareagovať na hlas v telefóne. Arkadi Stepanovič sedí šokovaný na pohovke. Arkadi Stepanovič, stalo sa vám niečo? Práve mi volala nejaká žena. Povedala mi, že som jej životná láska. Obraz druhý na druhý deň. Redakcia vydavateľstva Mier. Je skoré ráno, na stole spí Larisa Dmitrievna oblečená v ľahkom kabáte. Vojde Gennadij Samsonov, Larisa sa zobudí. Gennadij na ňu pozrie a odchádza do svojej kancelárie. Počkajte, Gennadij! Chcem s vami prebrať pracovné záležitosti. My dvaja sme skončili. V poriadku? Ak nechcete prvú kapitolu Levovho nového románu, mne je to jedno. No to určite, si myslíte, že vám na to skočím. Kde ju máte? Ak ju chcete vidieť, musíte ma vyzliecť. Vy ste pili? Trochu. Ja som vedel, že ten román je len sprostá zámienka, aby ste ma mohli zvádzať na tie vaše sexuálne veci. Odhrnie rukáv, začne nahlas čítať text, ktorý sa jej zjaví na zápestí. 26. októbra o 4. rodine, hodine nad ránom, dospel Vuk Jakovlev po 6 hodinách uvažovania a 4 fľašiach bourbonu k definitívnemu presvedčeniu, že Boh, večnosť ani nesmrteľnosť nie je.
Vuk si prvýkrát v živote plne uvedomil, vyššie, že v tomto pustom obrovskom vesmíre je človek úplne sám. To ste si tam mohli napísať aj sama. Nepoznáte jeho písmo? Gennadij so zamračenou tvárou pomaly prejde k Larise. Prečíta si na jej ruke niekoľko viet. Zrazu začne vzrušenie prerývanie dýchať. Odhrnie Larise rukáv až po biceps a číta ďalej. Hoci si to Vuk nepripúšťal, predsa mal len trochu strach. Bol vychovaný svojou zbožnou babičkou a tak podvedome očakával, že hneď potom, ako sa vzdal Boha, nesmrteľnosti a večnosti, trafí ho z neba blesk alebo sa všetko naokolo rozpadne na prach a v tomto bezbožnom vesmíre zavládne chaos. Ale nič sa nestalo. Prázdne fľaše po Bourbone boli na svojom mieste. Slnko vychádzalo ako každý deň a na Vukovom stole nebol o nič väčší chaos ako po iné dni. Vuk necítil ani smútok, ani úzkosť, ani prázdnotu. Jediné, čo cítil, bola obrovská úľava. Kde to pokračuje? Poskytla som Levovi dostatok priestoru pre opis Vukovho detstva. Tak kde? Na svojich prsiach. A pokračuje to ešte aj ďalej? Až k dole, k pointe prvej kapitoly. Pane Bože. S ňou sa Leo naozaj pohral. Vy ste ho prinútili písať na vaše telo? Nemusela som ho nútiť. Len som mu to navrhla ako riešenie našej situácie. Aby sme si všetci traja prišli na svoje. Vy, on, ja, písal sám ako v tranze. Teraz sa doma trasí nedočkavosťou, kedy urobíte korektúry. Aby sa mohol pustiť do druhej kapitoly. Ale veď ste vraveli, že ho nemôžete vystáť. Jeho dotyky mi boli trochu nepríjemné, ale o nič viac, ako keď si žena depiluje nohy, aby sa páčila nejakému mužovi. A to ste všetko robili kvôli mne? Ale ja nie som schopný vás milovať. Chcete povedať, že vás teraz vôbec nepriťahujem? Nie. Tak prečo sa mi stále pozeráte na prsia? Som zvedavý na Vukovo detstvo. Stačí rozopnúť blúzku a začítať sa. Ako chcete? Ak si to rozmyslíte, budem vo svojej kancelárii. Odíde. Gennadij chvíľu stojí, díva sa za ňou, ale potom sa ako uhranutý poberie do kancelárie za Larisou. Chvíľu je ticho. Z vedľajšej kancelárie počujeme len tichý šramot. Vojde Levo Lvovič, nakopne do vedľajšej kancelárie. Pardon. Vidím, že robíte korektúry. Ja len, že by som rád písal. Počkám vedľa. Leo Lvovič sa usadí na pohovku, na ktorej sedel Solženicin a čaká. Vojde Arkadij Stepanovič. Oproti prvému obrazu je triezvy, má kravatu, oblek je čistý a učesaný. Je vrcholne rozrušený. Stále musí chodiť hore dolu po miestnosti, nevie sa zastaviť ani na sekundu. Ja sa zbláznim! Ak mi nepomôžete, budete ma mať na svedomí. Celý deň som z toho úplne mimo. Vy ste zasa pili? Nie, abstinujem už od obeda. Žiadna žena mi doteraz nepovedala, že som jej životná láska. Aha. Ja nemôžem myslieť na nič iné. Stále si predstavujem, ako vyzerá. Či nemohla by to tá čaštička, ona, poznáte Bystro Pušky, nie? Ona tam obsluhuje. Aha. Boli ste tam niekedy? Áno, to je ona. Viete čo, choďte za ňou, vezmite sa spolu, majte spolu deti, len už choďte, dobre? Ja neviem, ja nie som si istý, či je to ona. Večer som tam zašiel na čaj, ale z jej pohľadu som nič nevyčítal. Už ste to niekedy zažil, takú lásku? Celý svet okolo mňa sa zmenil. Ja všetko robím inak. A inak chodím, no? Ja som si doteraz neuvedomal, že ako chodím a smiešne a banálne chodím. Ale dnes som si to začal všímať, že ako chodím. Lebo tam niekde vonku je oko,
ktoré sa upiera na môj život a sleduje ho. Je to ako keby som našiel Boha. Aj človek, ktorý nájde Boha, je presvedčený, že na jeho život je úplný, láskavý pohľad. A to cítim teraz aj ja. Prvýkrát v živote. Do môjho života vstúpil Boh. Mám 50 rokov a prvýkrát cítim, že život má zmysel. Môžem vás objať? O, nechcem vám kaziť radosť, ale z psychologického hľadiska je to trošku desivé. Čo? To, že vás žena, nejaká žena celý čas sleduje. Neviem, čo by som robil, aké by ma niekto sledoval. Tá predstava, že tam niekto vonku je v tme ukrytý. Kto vie o každom mojom kroku a myslí si, že ma miluje, to je... Ona predsa nie je v tme, ona mi zavolala. A povedala vám, ako sa volá? Nie, nestihla, prerušila nás to. A druhýkrát vám už nevolala? Nie, snažil som sa jej dovolať, ale jej telefón je celý deň nedostupný. No, tak vidíte, tá žena sa pred vami skrýva, tá žena vás miluje, to sú už dve indície, že nie je psychicky v poriadku. Ale vy nič nechápete, keby ste počuli ten hlas, tú naliehavosť a pritom vrúcnosť, ktorú mala v hlase, keď mi vravela, že som jej životná láska, že chce, aby som to vedel. A potom už len opakovala moje meno. Arkadij Stepanovič. Arkadij Stepanovič. Ale ako to opakovala, s akou vrúcnosťou, to by ste museli počuť. No a potom nás to prerušilo. To vám povedala len tak do telefónu, že vás miluje. Áno. A to je také vulgárne. Keď žena len tak niekomu zatelefonuje, že ho miluje, nie? Ale prečo by žena nemohla prejaviť city ako prvá? Ale povedať to takto priamo? Keď ste zamilovaní, slova sú to posledné, čo príde na rad. Najskôr to cítite. Odohráva sa to v pohľadoch, alebo keď sa červenáte pred osobou, ktorú milujete. Keď sa vám pred ňou trasie hlas, keď vás zrušuje už len to, keď niekto vysloví jej meno v spoločnosti. Tak to je láska. Povedať to takto priamo do telefónu, to je banálne. No ale čo ak by to naznačovalo už predtým? A ja som si to nevšimol. Keď som ožratý, mám zníženú vnímavosť. To je pravda. Oproti vám bol aj Hemingway mních. Ale čo ak náznaky niekedy nestačia a príde čas povedať to priamo? Predstavte si, že by mi to nikdy nepovedala. A my by sme prešli okolo seba bez toho, aby sme sa stretli. Po zbytok života by sme boli obaja nešťastní. Možno by ju časom samota unavila a vydala sa. A ja by som sa oženil len preto, aby som mal koho trápiť svojou povahou. Ale nikto z nás by už nebol nikdy úplne šťastný. Niekedy je treba hľadať v láske aj kompromisy. Pozrite sa, niekedy máte o láske nejaké predstavy, ale on sa to zvrtne úplne inak. No, nemusí to byť hneď katastrofa. Veľa ľudí začne spolužiť, aby k sebe niečo cítili, ale prejde nejaký čas a oni si na seba zvyknú a po rokoch zrazu príde na to, že už bez seba nedokážu žiť. Napríklad dnes. Dnes som videl v správach starého muža, bol to nevzdelaný robotník, býval na dedine. Stál v príletovej hale na letisku a práve sa dozvedel, že jeho žena zomrela pri leteckom nešťastí. Letela prvýkrát v živote za synom do Paríža. Muž sa dal za ňu modliť v kostole, aby lietadlo nespadlo, ale ono aj tak spadlo. Trhal si vlasy, starý, obyčajný robotník, hovoril do kamery, že až teraz, keď svoju ženu stratil, uvedomil si, ako veľmi ju miluje. Až teraz. Doteraz to nevedel. Nevedel to ani vtedy, keď s ňou stál pri oltári. Pochopil to až teraz. V tom lietadle, ktoré spadlo, bolo 200 ľudí. Myslíte si, že každý z nich v manželstve žije z veľkej lásky? To je štatisticky nemožné. Ale vo chvíľach, keď sa lietadlo rútilo k zemi, všetci telefonovali tým, ktorých milovali len preto, aby im naposledy mohli povedať, že ich milujú. Včera sa zrútilo nejaké lietadlo? Áno. Na letisku Pulkovo. Boli to úplne správy. 200 mŕtvych, nikto neprežil. Kedy sa to stalo? No podvečer, akurát keď sme sa mali ten incident. A... ľudia z toho lietadla telefonovali? Áno, áno, lietadlo malo problém už vo vzduchu. Videli, že sa rúte. Počkajte. Vy si myslíte, že tá žena, ktorá vám telefonu... Pardon. Možno je to len zhoda okolností. Máte tu nejaký alkohol? Nie. Kam idete? K nebe. Arkadij Stepanovič bez slova odíde.
Lev Lvovič si vyťahne zápisník a ako Trigorin Šajky si do neho zapisuje. Námed na krátku poviedočku. Muž, ktorý sa celý život sťažuje na nedostatok lásky, dostane zrazu telefonát od ženy, ktorá ho roky miluje. Ibaže tá plachá žena sa odhodlala k telefonátu len preto, lebo vie, že lietadlo, v ktorom práve sedí, sa ide zrútiť. A tak muž, ktorý si myslí, že ho niekto niekedy miloval, sa dozvie, že predsa je tu len jedna žena, ktorá ho miluje. Ibaže v tej istej chvíli sa tu dozvie a o tú ženu aj príde. A preto ide k neve. Spisovateľ, ktorý si to celé vypočul, zrazu pochopí, prečo tam ide, ale namiesto toho, aby sa za ním rozbehol, ostane sedieť, pretože... Z kancelárie Larisy Dmitrievny vyjde Genadi a Larisa. Larisa je celá rozžiarená, Genadi je dojatý. Je to veľdielo. Nádhera, musel som boskávať tie riadky, no jednoducho nádhera. A vám? Páčilo sa vám? A bolo to ako... Áno, páčilo sa mi to veľmi, áno. Celý text som prepísal na stroji, môžete písať ďalej, je vaša? Idem sa osprchovať. Bude to veľké dielo. Prepáčte, nie je to trošku úchylné? Myslíte Vukové prvé sexuálne skúsenosti so sesternicou? Trochu pikantnosti nikdy nezaškodí. Ja som myslel tento náš vzťah. Vy, ja a Larisa. A tak, pravdu povediac, nie je to práve to, o čom písal Puškin, ale na druhej strane, kto má patent na to, ako má vyzerať pravá láska? Obraz tretí a posledný, vydavateľstvo Mir, ďalší deň večer. Lev Lvovič píše na chrbát Larisy Dmitrievny. Vuk ako lev stál uprostred pole a díval sa na temnú búrku, ktorá sa blížila od východu. Kedysi, keď bol ešte dieťa, babička ho učila, že blesk je hlas Boží, ktorým Boh napomína hriešníkov, aby sa navrátili na cestu pokánia. Ale teraz už k nemu blesk nehovoril, mlčal. Keby ho teraz zrazil na zem, nebolo by to preto, že on, malý a nepatrný človeček, dokáže svojimi skutkami rozhnievať stvoriteľa vesmíru. Znamenalo by to iba to, že sa v plnom čase postavil na blbé miesto. Prepáčte, vám to prípada smiešne? Nie, ale strašne, to ste dli. Prepáčte, ale ja nemôžem písať, keď sa smiete, viete to... Tak dobre, povedzte mi niečo smutné. Písanie v západnej kultúre čaká rovnaký neodvratný koniec ako náboženstvo. Aj jedno, aj druhé je založené na viere, vo veľké príbehy, ktoré, ako sa ukázalo, sú len výplodom našej zbožnej viery. Viery, že všetky tie nezmyselné a náhodné udalosti našich životov sú vo vnútri previazané zmyslom a niekam smerujú, ale nesmerujú nikam. Je to smutné? Neviem. Intelektuálne tomu rozumiem, ale nič pri tom necítim. Arkadia Stepanoviča to asi deprimuje, mňa nie. Dokonca musím pripustiť, že momentálne som šťastný. Prečo? Pretože som pri vás. Dotýkam sa vašej kože. Cítim teplo vášho tela. Ale vy viete, že vás nemilujem. Dotýkate sa len tela. Viete, ale to je celkom bežné aj v normálnych vzťahoch. Áno. Možno by dokonca tá neurčitosť nášho vzťahu vyvoľuje oveľa viac. Viete, má to napätie. Mám vás na dosah a predsa ste vzdialená. Nepatríte mi a musím vás dobíjať svojim písaním. Mňa nikdy nedobijete. Vážne? Keď píšem, cítim, že ste vzrušená. Áno. Vzrušuje ma, že na moje telo píšete príbeh o tom, že Boh nie je. Aj mňa vychovávala pobožná babička, čo ak Boh nejako zasiahne a potrestá ma. No, na jednej strane by vás dostalo život, ale na strane druhej by to bol dôkaz, že existuje Boh a nesmrteľnosť. A to je dobrý obchod. Zvonček nad dverami zazvoní. Zamkli ste. Áno. Chvíľu obaja napäto počúvajú, nakoniec spoza dvier počuť vzdialujúce sa kroky. Už je preč. Môžeme pokračovať. Ozve sa spláchnutie a zo záchoda sa vytacká Arkadij Stepanovič. Je znova opitý. Vyzerá, ako by sa zaplietol do poučnej bitky. Šaty má na niektorých miestach dotrhané a na košeli má krvavé fľaky. Chvíľu mu trvá, kým zaostrí na leva s Larisou.
Vedel som, že spolu niečo máte. Ako dlho ste tam boli? Netuším. Zaspal som. Mimochodom, na vašom mieste by som teraz na záchod nechotil. Istý čas. Čo tu do čerta robíte? Ak si dobre spomínam, skrývam sa pred políciou. Vy ste niečo vyviedli? Áno. Pomstil som sa Bohu za všetky jeho kanadské žartíky. Vás hľadá polícia? Pane Bože, Arkadi, čo ste to urobili? Šiel pustinou tohto sveta a svet okolo neho bol chladný a nehostinný. Čo tu trepete? Neviem, Larisa Dimitrievna to má napísané na chrbte. Prestaňte si čítať cudzích ľudí a povedzte nám, prečo máte zakrvavenú košelu. Chcel som vedieť, kto je tá žena. Aká žena? To je tá najneuveriteľnejšia historka, ako som kedy počul. Predvčer rozpadlo na letecku lietadlo, krátko predtým, ako sa lietadlo zrútilo, zavolala z neho Arkadiovi Stepanovičovi nejaká žena, že ho miluje. Jemu? Však práve. Včera som tú ženu chcel vidieť. A prečo? Lebo je to jediná žena, ktorá ma milovala. Ale je mŕtva. No a? Pri mojom milostnom živote nemôžem preberať. Šiel som kvôli tomu na políciu, ukázali mi zoznam obetí. Nikoho na zozname som nepoznal, ale vedľa mien boli aj adresy. A jedna z obetí bývala len dva bloky od môjho bytu. Aj meno sa mi odrazu zdalo akési povedomé. Liazaninová. Tak som tam šiel. A čo ste si od toho sľubovali? Chcel som ju aspoň raz vidieť, aspoň na fotke. Aby som si do konca života uchoval v pamäti tú tvár ženy, ktorá ma milovala. Prišiel som k domu, v ktorom bývala, prezal som si zoznam nájomníkom a v tom mi to došlo. Spomenul som si, odkiaľ som tú ženu poznal. Mali ste už niekedy v živote pocit, že viac ironie vesmíru už neznesiete? Nie, neviem. A vy? Mne sa zdá vesmír dokonale usporiadaný. Vážne? A čo ak vám poviem, že Liazaninová, tá žena, ktorá ma údajne milovala, bola len daňovníčka, ktorá mi pred pár rokmi robila dane. No a? Aj daňovníčky sú za istých okolností schopné lásky. Ale ona ma nemilovala. Na tom zozname nájovníkom nebola napísaná Ola, ona, ale jej muž. Arkadi Stepanovič Liazanin. Arkadi Stepanovič. Rovnako ako ja. A čo? A to ste naozaj taký natvrdli. Ona z toho lietadla nevolala mne. V tej panike vytočila nesprávneho Arkadia Stepanoviča. Ja som ten nesprávny Arkadi Stepanovič. Som omyl. Aj tá láska mŕtvej daňovničky ku mne bol len omyl. Človek dúfa, že na uspokojenie škodoradosti všeho mieru by úplne stačilo, keby jediná žena, ktorá ma kedy milovala, bola škaredá 50-ročná daňovnička. Možno by som ustal aj to, že tá daňovnička, ktorá ma miluje, je už vlastne mŕtva. Ale to, že aj tá láska mŕtvej daňovničky je len omyl, tak to už je trochu príliš, nie? To je neuveriteľné. Vyberie si pero a začne si písať poznámky na ruku. Co si to píšete? Nič, nič. Ukradli ste mi moje miesto v dejinách literatúry. Ukradli ste mi môj nihilizmus. Teraz mi chcete ukradnúť aj môj život. Ešte ste nám nepovedali, prečo ste celý zakrvácaný. Aha. No, ako som tam stál? Z domu, v ktorom bývala tá žena, vyšiel muž. Bol plešatý trochu pri tele a mal čierny oblek. Hneď som vedela, že je to ten druhý Arkadi Stepanovič, môj sok. Povedal som si, že by som mal ísť za ním a povedať mu, že posledné myšlienky jeho ženy patrili jemu. To bolo od vás veľmi pekné. Ale nešiel som. Myslím, že som na ňo trochu žiarlil. Počkajte, tak to jeho ste napadli? Vy ste zmlátili celkom neznámeho chlapa len preto, lebo ho milovala vlastná žena? No len som ho sledoval. Nevyzeral vôbec smutný, skôr naopak. Pohubistoval si. Ľudia často reagujú na smrť neadekvátne. Sú v šoku. Cestou sa zastavil v cukrárni. Sledoval som ho cez výklad. Kúpil si veľkú škatulu bombónov a dal si ju zabaliť do darčekového papiera. Na tom nie je nič čudné. Ľudia v strese často jedia sladké. Potom došiel do jedného domu, bol tam vyššie hodinu a keď odtiaľ vyšiel, vyprevádzala ho odfarbená blondína. Škatulu s bombónmi už nemal. A na rozlúčku sa dlho poboskali. Súlož s Milenkou sa už nedá vysvetliť posttraumatickým šokom. Chlap, ktorému volala žena pár sekúnd pred smrťou, že ho miluje, šiel na druhý deň za svojou Milenkou.
Rozumiete tomu? Možno chcel od svojej ženy už dávno odísť, ale nemal na to odvahu. A zrazu sa všetko vyriešilo samé. Bol voľný. Už ho jej láska nezväzovala. Láska k mŕtvej daňovničke, po ktorej som ja túžil, bola jemu na príťaž. Vás by to emocionálne nerozhodilo? Chcel som mať 100% istotu, že je to on, tak som na ňu zavolal. Arkadij Štepanovič! Otočil sa. Pozeral na mňa ako na otravný hmyz. Vedľa domu, v ktorom práve strávil s Milenkou celú hodinu, stávali lešenie. Pobaľovala sa tam taká jedna tyč. Tak som ju vzal. A potom to už išlo samé. To je koniec úryvku. Ďakujeme vám za pozornosť. Že ste prišli. Ďakujem aj hercom Adamu Hajdu, Milanu Jondrikovi, Zuzke Fianovej, Tomášovi Turkovi. A užite si program aj na pohode a hlavne tu v literárnom stave Martinus. Dovidenia. Ďakujeme Danielovi Majlingovi za to, že ruskú klasiku zostavil a preložil.